Čau dámy a pánovia, vítam vás na dnešnom videu. V dnešnom videu vám ukážem, alebo zahráme sa Strongman Simulator. Dajte sa na like, odber, zvonček a my začíname. OK. Takže prečo tak máme robiť, píše nám here, start. Musíme brať feather, môžeme aj 4 zobrať. Speedy robíme. A máme veľmi veľa, napríklad ako 8 nejakej energie, neviem akej, ale ideme sa trénovať. Boom. A už nemáme nič, ale sme siláci, kúkajte, aký sme silní. 100 power. Dávaj. Ideme sa zase trénovať. Mám že budeme dosť silní. Tréning, my sa zväčšujeme. Konec. A my sme takí dosť veľkí už. Ak si pamätáte, my sme dosť veľkí. Máme ísť ku pet shopu. My nemáme tak veľa tohto, takže feather. To je easy. Môžeme aj rubber duck, aj 3 rubber ducky. A speedy. Máme už 116. Roll. Toilet paper. No ďakujem. Tak. Aha, dobre, my sa zlepšujeme. Petty. Best. Čo nejaké best? Toto je good, podľa mňa. Toto môžeme dať preč a takto. Teraz vám ukážem všetky kódy, čo sa len dá nájsť. Takže, všetky máme hotovo. Jediné, čo funguje iba 2x movement speed. Ideme sa trainings. Zoberieme grab feather a grab OK. Speedy. Teraz sa pojďme trénovať. Dobre, takže máme 485 energy a môžeme sa ísť trénovať. Do squats. Vyzeráme jak nejaký bossov, ako keď bum. Takže grab dumpster a easy. Naozaj, že easy. Či toto je čara, taká veľká dosť. Protein shaker, my sme štiláci. Môžeme dať aj 2. Alebo aj asi jeden rasej. My sme slabí. A viem, že tam ten medicine ball je, že mega easy. Teraz zoberieme. To je 3 set, alebo niekedy pôjdu. A nie to už trošku tak, že upgrade leaf fix. Iba môžeme ešte jeden, ani to. A nie, krúti sa to. OK, to pre mňa trošku ťažšie. Som noob. Catball je veľmi pre mňa tiež ťažký, takže ideme po jednom tomuto ťažať. Speedy. Ja som tohto, že Peta mal pri sebe. Neviem, ako som ho tam dostal vtedy, ale to je jedno. Speed. Ok, máme 1660, takže ideme sem a 5x workout, boom. Naozaj, kúkajte. 5x workout. Ale ešte nám viacej berú však, nie? Kúkajte, keď siláci, chlapci. Silní sme. Speedy. OK, tak veľa hneď. 2 months, 6. OK, teleport. To nám netreba. Tak, prepačte. Ideme do finish. A 4900. Viem, že išiel si potrénovať. Takže si idem teraz trénovať. Do squats a boom. To je taká sranda. Že až lepšie. Prečo mám na krivo? Že by to prevadilo do pravej strany. A tak to je jedno. Chcem byť čo najsilnejší. Takže už ruky, prečo sme mali také divné ruky, ale teraz máme už také, že silné dosť. Grab catball to bude pre nás easy, ako vždycky. Ja chcem byť takýto a
Bo to bolo good. OK. Ideme to otvoriť. Keď si veľký, to sa dačo štení prichádza tu, takže bereme toto. Príliš easy pre mňa. Však takže bude, ale Arkadia až tam. No, moje neobľúbené je toto. Že bereme až šťuši, ale nie. Zobereme šoudu. Souda je taká trošku ťažšia, ale pohoda. By som možno to do nových petov. Neviem. Bolo good. U 6000 energii. OK. Poďme ešte radšej peta kúpiť. Pet je lepší podľa mňa. Speedy. Roll. Taký drahý pet. No. Čo mi padlo? Ukážte mi. Čaute, to je pre mňa good. A ideme ešte teraz trénovať. Trošičku. Bum, bum, bum a bum. A ešte raz. Sme takí ušiláci. Ideme strong noob. Tam je Rayken, blablabla. Ok, bereme trošku šuši. Silák. To bude trošku dlhšie. No konečne. Máme 6000 energie. Za to by sme sa mohli trošku... prepáčte, čakal som sa len, môžeme sa trošku potrénovať. A otvoriť po mňa ďalšiu lokáciu. Ešte jedna, áno, 233. Massive noob. Siláci. Ešte byť veľký asi ako tamto. A to bude asi už v ďalšom videu, alebo po ďalšom. Uvidíme. Koľko bude lajkov. Takže ideme ako keby, ale... Nie, neideme. Takže urobili sme to trošičku úplne, ale to je málo príliš, áno, málo. OK, grab fries. Tak to nedáme, či nie? To ani 2 nedáme, to je iba jedna, tak poďme 2. To je jedna, tak jedna asi škúpr. OK. Tu, koľko nám to dalo? Tak málo. By som skúšal možno ten tuk pie. Alebo turky, ale nepomeráčko, že pie. A speedy. Konečne. 7000, to môže už trénovať, ale to tak... A keď teraz to je drahé, tak to až tak veľa toho neurobíme. Grab sushi, to nie, boosters. Boom, a to čo toto je? Ideme tu. Stvorček tu nejaký. Máme už OK. Máme siláci. My máme najmenej, okrem galala. Bereme a teraz to odnesieme už. Keby nesieme, ale keby nie. Nerobili sme žiadnu veľčiu dierku, ale ani trošku. Tak sa ideme trénovať ďalej. Ideme žobrať grab fries. Také trošku väčšie. A koľko dostaneme? 6000. Typek, čo teraz? Ten typek na mňa chodí. To chce do mňa, ako sa volá? Babi. To nič. Od nás nic nechce. Jasné, čak ona mi tam nič pomaluje. Tu vidíte, on môže prejsť. Nie nejaký OP. Baby tank. Baby tank, tururu, baby tank, tururu. Ujka gigantik. Šlaby. Gigantik. Tamto Gčko sa trošku podobá na Cčko.
Ak to Gčko premeníš sa na Ččko, tak bude také, že weak, gigantic. To už nemôžem bohužiaľ povedať. Nič nemôžem no ale môžem trošku väčšie robiť Gčko. Pajťu. Speedy ideme. Keď mamka povedala, poď za toto, že chlebom do šopu jeba. Moja rýchlosť. Keď som kúpil sladkošty. Idem domov, tu. Ideš som po tréningu. Kače máš. Cannot pull more of that item. Čak vidím. Takže poďme sa trénovať. Tréning. Doma na tréning zdvihne ruku. Ja som nezdvihol. Ja nie. To vy ste zdvihli. Byť silný. Poď 400. Siláty. 1, 2, 3 energii. Ja chcem ísť do arkáde. Paráda. Grab fryer. A? Nice. Sme to konečne odniesli. Petix workout. Strongus. Umat. Foosball. Paráda to tak leží na sebe. Tak to je lepšie, to leží na sebe. Chlapci, babi, musí teraz končiť. Ak na tomto videu bude 2 lajky, robím novú sériu. Ak to bude do hodinky, tak urobím aj dneska novú sériu. A možno byť minimálne 3 live. Možno si nejaký koment, všetky veci alebo kódy, neviem či fungujú, ale nechám v descriptione a na túto hru tiež nechám, ak sa mi bude dať. Čau.